Halo, halo. Čaute. Čaute, to vidíte, v budúcnosti asi to teraz nikto nekúka. Či to je také saká. Nevadí. Dúfam, že ma dobre počujete. Halo, halo. Takto. No. Chcel by som skúsiť, čo je to správa. Dobre, tak to nič. Nikto mi nedal like, nikto nepozerá. Ale určite v budúcnosti budete. Čaute. Niekto pozerá. Dobre. No, takže to tam môžeme dať aj predtým. Tam bolo, že len kameru alebo tak a toho si môžeme vybrať ten Bandicam a hrať hry. Moju fotku Halo, si halo. tu môžeš vidieť, som tu nemusel. Tlačíš si fotku a dáš si vedľa seba. Vidím to tam. Slabo to nejako. Nie je to dobré, to je. Prečo mi ide dať hore? Prepačte, keď máte mikrofón. Čo je to? Jaj. Čo to? Hlavný panel. Hlavný panel. Toto trošku zväčším. Pozrieme. Vidíte len toto. Mňa, hej. Toto vidíte. Všetko takto. Tak. Máme tu tempo chatu. Jaj, hej. 2. Six one. Takto. Čo s tým chceš robiť? Ja som to mal ďalšiu, akože tu. Takto. Áno, asi. Áno. Toto. Môžem tam zobrať? Čakať. Nemôžem? Nie. Nie, dobre, nevadí. Tak pozriem to. To je to naživo. Komentáre. Dobre, tak to môžem na moderovanie. Žiadne. Alebo ne. Základné. Alebo prísne, však mám deti. Moderovanie. Čo? Však mám deti? Šivom. Alebo tam to ešte základné. Zmluví. To čo? No dobre, stačí. Kanál. Dobre. Dobre, čaute. Skúška skončila. Hej. Ľudia z budúcnosti, čaute. Hej. Choďte si pozrieť nejaké moje ďalšie videjko. Dobre, čaute.